Dobrý večer. Levice, ja vás zdravím. Moje meno je Roman Ďurčat a budem moderovať tento protest. Zastavme ich. Ďakujem, že ste prišli, nielen Levičania, ale aj z iných obcí a miest. Poprosím vás, aby ste sa vyhli akémukoľvek násiliu a agresii. Nenechali sa vyprovokovať občanmi iných názorov. V prípade potreby je tu prítomná polícia, je tam vzadu, pred mestským úradom. Organizátori protestu v Leviciach sú Združenie Zóna Levice, Tým kraj Nitra Levice, Progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita a Kresťansko-demokratické hnutie. Na námestiach po celom Slovensku minimálne 20 mestách protestujú 10 000 občanov, čo je znak vyspelosti občianskej spoločnosti. Ďakujeme. Trojlístok, hranol, podržtačka, náhodný generátor slov, ale aj ničiteľ semafórov so svojimi kumpánmi sa z dôvodu získania beztrestnosti, moci a majetku rozhodli zničiť spravodlivosť, demokraciu a slobodu na Slovensku. Napriek tomu, že rešpektujeme voľby, je našim demokratickým právom, ale aj občianskou povinnosťou zabrániť im v ničení Slovenska. Zastavme ich. Spájame sa naprieč celou demokratickou opozíciou. Tiež vyzývam ľudí, ktorých vládna garnitúra oklamala a volili ich. Byť oklamaný nie je hanba, no postaviť sa zlu, ktoré sa tu po posledných voľbách rozrastá, je naša povinnosť. Zastavme ich. Ako prvý pred vás predstúpi Dávid Dej, poslanec v Národnej rade, Progresívne Slovensko. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pred niekoľkými dňami ma jeden z koaličných poslancov za stranu Hlas vyzval, aby som konečne vytiahol pety z Bratislavy a pozrel sa, čo naozaj trápi ľudí aj v iných mestách na Slovensku. Ja som tie pety z Bratislavy vytiahol a nemám pocit, že to, čo vás najviac trápi, je to, aby sa rušil úrad špeciálnej prokuratúry alebo aby sa znižovali tresty za korupciu. Dokonca v skrátenom legislatívnom konaní, na ktoré neexistuje jediný zákonom stanovený dôvod. Jediný dôvod na toto ich konanie je ich strach. Je ich strach o ich beztrestnosť a je strach iba o ich budúcnosť. Chystajú sa ale aj iné škandalózne zmeny, ako napríklad rozhodnutie o zrušení prepadnutí majetku. A ja sa teda pýtam, že čo na toto všetko hovorí prezidentský kandidát Peter Pellegrini, ktorý pred voľbami sľuboval silný sociálny štát, novú politickú kultúru, alebo že jedna z priorit Hlasu bude, že sa postavia tomu, aby mladí ľudia odchádzali z tejto krajiny. No Peter Pellegrini konkrétne nič nehovorí. Peter Pellegrini iba mlčí. A ako hovorí známe slovenské porekadlo, že kto mlčí, tak ten svedčí. Hlavným heslom prezidentskej kampane Petra Pellegriniho je pokoj. Avšak podľa môjho názoru tento pokoj by priniesol len zosilnenie vplyvu Roberta Fica a jeho spojencov na všetky zložky štátu vrátane prezidentského úradu a ústavného súdu. Pod týmto pokojom sa skrývajú amnestie a právomoci bez akejkoľvek protiváhy a brzd. Tento pokoj by znamenal voľnú cestu pre korupciu a únos demokratických inštitúcií. Peter Pellegrini rád vyhlasuje, že prezident nemá byť protiváha vláde, ale má jej pomáhať. A toto je priamy dôkaz toho, ako by to v skutočnosti vyzeralo, že by sa ešte viacej zosilnil vplyv Roberta Fica
a ich ľudí. Peter Pellegrini hovorí o slušnosti, o novej politickej kultúre, ale tento človek nemá problém zarezať bez akýchkoľvek dôvodov rozpravu v parlamente. Snažíme sa vystupovať v rozprave a vyzývať koaličných poslancov, aby nám vysvetlili dôvody, prečo sa snažia znížiť trestné sadzby za korupciu alebo bez akéhokoľvek dôvodu rušiť úrad špeciálnej prokuratúry. No a ako Peter Pellegrini iba teda stoja, respektíve sedia, ak vôbec sú prítomní v sále a mlčia. Pre mňa je to ďalší dôkaz toho, že kto mlčí, ten svedčí a jednoducho nemajú argumenty a nemajú dôvody na to, aby rušili úrad špeciálnej prokuratúry alebo aby takto frontálne útočili na právny štát. Ale ja chcem povedať, že Slovensko nepatrí len Robertovi Ficovi, Petrovi, a.k.a. nová politická kultúra Pellegrinimu, alebo tomu tretiemu, ktorý nevie riadiť ani svoje auto, nie je to ešte štát. Táto krajina patrí všetkým slušným ľuďom. Táto krajina patrí mladým ľuďom. Táto krajina patrí ľuďom, ktorí tu celý život slušne žili a pracovali. Táto krajina nepatrí len 3 vyvoleným. A ja si myslím, že táto krajina tu bude dlhšie ako oni a ja som veľmi rád, že vás prišlo na toto námestie v Leviciach tak veľa v tomto počte a ja verím tomu, že vytrváte, pretože slovami Roberta Fica my nikam neodchádzame. Chcem sa vám na záver veľmi pekne poďakovať, že ste prišli. A za nás, opozíciu, vám vieme slúbiť, že my v parlamente vytrváme a chcem vás poprosiť o to, aby ste aj vy v uliciach vždy, keď bude príležitosť, prišli a vyjadrili svoj občiansky názor, pretože oni to počujú. Táto krajina má nádej na lepšiu budúcnosť. A verím tomu, že raz o tejto krajine nebudú rozhodovať len ľudia, ktorí si prišli zaručiť svoju beztrestnosť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Dávidovi Dejovi. Mnohí konšpirujú, že sme za tieto protesty platení. Nie som tu preto, že by nám niekto platil alebo inak ma obmeňoval. Som tu preto, že mi nie je ľahostajná spravodlivosť a demokracia na Slovensku. Ďalej pred vás predstúpi Peter Braun, účastník Novembra 89. Vážení spoluobčania, moji milí blížni, demokrati, som rád, že som v takej dobrej spoločnosti. Ďakujem vám za to všetko, ďakujem vám, že máte vôľu a obetujete svoj čas pre všeobecné dobro. Pre budúcnosť našu, pre budúcnosť našich detí a vnúčat v tejto krajine, nie v inej. Lebo o to nám v konečnom dôsledku ide. Musíme zabrániť tomu, aby si naše Slovensko vyarendovali nacisti, ľudáci, komunisti, šovinisti či mafisti. Tento náš postoj je bojom za demokraciu. Tu, na námestí Hrdinov, sme ho verejne započali už v roku 1989, kedy boli neďaleko pripravené tanky. Stáli tu eštebáci, šialení milicionári a nad aktérmi visela hrozba perzekúcií a väzenia. Preto mi dovolte s vďakou a úctou pripomenúť aspoň niektorých, ktorí tu stáli v tom čase.
Eva Saligerová, Pepo Hladík, Igor Konka, Kevin Kotrus, Zoltán Neveri, pán Vecan, Zoler Miši alebo Páter Miloš, ale mnohí iní. Nech spomínam na nich s úctou. Aj vtedy, aj teraz dvíhame hlas za morálne hodnoty. Za spravodlivosť, dôstojnosť, lojálnosť nielen k vlasti, ale aj k spojencom. A hlavne za ľudské práva. Dvíhame hlas za demokraciu, ktorej základom je právny štát a práva menšín. Teda aj momentálnej menšiny, ktorá práve prehrala voľby. My sme ich prehrali, ale máme svoje práva a nedáme si ich zobrať. My sme tá menšina, ktorá na budúce voľby vyhrá. Nedovoľme ani teraz ohýbať súčasnej väčšine právo, takej väčšine, ktorá nie je schopná ani do špičkových vládnych funkcií dosadiť ľudí, čo nemali opletačky so zákonom. Majú čo skrývať, keď vytvárajú vo vládnych kruhoch rodinné klany, Gašparovci, Kaliňákovci, Kufovci, Huliakovci a kto vie ešte aké rodiny. Kto vie, prečo kladú vence Husákovi a nie Palachovi? Kto vie, prečo pokladajú za normálny život, keď Rus ostreluje Kyjev? Kto vie? Niekedy mám pocit, že si z občanov robia posmech. Pytliak je ochrancom prírody, Zbrojar ministrom obrany, hanba novinárskej obce ministrom kultúry, pán Gašpar určuje tresty a semaforista chce byť prezidentom. Preto to všetko musíme byť bdelí a stáť na valte a keď treba aj tu, na námestí hrdinov, aby pravda a slušnosť napokon zvíťazili. Ďakujem. Ďakujem Petrovi Brávnovi. Toto vládne mafiánske združenie tu nie je len teraz. Už mnoho rokov okrádajú a ničia Slovensko. Bohužiaľ, to dospelo až k vražde novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenici Martiny Kušnírovej v roku 2018. Nedovolme, aby sa to opakovalo. Zastavme ich. Ďalej pred vás predstúpi Marek Hatas, tým kraj Nitra a primátor mesta Nitry. Ahoj Levice. Vážené dámy, vážení páni, cení protestujúci, vypočuli sme si tu prvých rečníkov. Ja sa vás opýtam, na základe toho, čo sme počuli, v predchádzajúcich protestoch, ste spokojní s touto vládou? Ste spokojní s touto vládou? Ani ja, priatelia. A nie sme sami. Tak ako bolo povedané, dneska nás protestujú opäť 10 000 po celom Slovensku. Obrovská vďaka, že ste prišli vyjadriť svoj názor a svoju nespokojnosť s tým, čo sa tu deje. Ja som bol pred mesiacom v Čechách. Boli sme s našimi priateľmi, primátormi, starostami, rozprávali sa o tej situácii, ktorá sa tu deje. A jeden člen zo snemovne z Českej republiky v rámci diskusie hovoril: pán primátor, čo sa to deje u vás? To není normálne. Veď to je obrovská hanba, že my riešime
či vôbec ako Česká republika budeme s vami zdieľať bezpečnostné citlivé informácie, pretože nedôverujeme vašej vláde. Tak kde sme sa to dostali, keď našej vláde nedôveruje náš najbližší partner, Česká republika, keď nám nedôveruje celá Európska únia, že to je obrovská hanba. To není možné, kde sme sa dostali. Za normálne okolnosti by sme dneska riešili aktuálne témy ekonomické. V Čechách majú 37 opatrení, ktoré majú prijať v rámci ekonomiky, vzdelávania, bývania, na to, aby reštartovali ekonomiku. Treba povedať, že dneska HDP na obyvateľa je na Slovensku jedno z najnižších v rámci Európskej únie a absolútne s tým nič nerobíme. Za nami je Grécko, Bulharsko. Ale nie, my ideme radšej prvé 3 mesiace čo robiť? Prepúšťať našich ľudí, oslobodzovať kriminálnikov, pretože toto sme my, takto si tu žijeme, toto je Slovensko. Namiesto toho, aby sme riešili zelené témy, pán premiér si spomenul, že je tu nejaká elektromobilita. Dobre vieme, aký tu máme obrovský problém, že sme silno zameraní na automobilový priemysel, na automotív a on si spomenul minulý týždeň alebo pred pár dňami, že je tu nejaký prerod na elektromobilitu a že potrebujeme tomu nejakým zásadným spôsobom pomôcť. Ja hovorím, že konečne. Ale nie, oni sú zamestnaní tým, aby dosadzovali capov záhradníkov, aby keď sa bavíme o zelených témach, tak sa nebavíme o zelených témach, ale ideme spraviť teda capom záhradníka, absolútne otáčame všetky témy, absolútne sa otáčame chrbtom našim partnerom, otáčame sa chrbtom k NATO, pretože my si myslíme, že jednoducho najdôležitejší sú tu naši ľudia. Ešte raz, hanba, povedzte im to nahlas, hanba. Máme tu odliv mladých mozgov, tak ako aj v Nitre, tak aj u vás, je to citeľné, jednoducho mladí ľudia sa nám vytrácajú, pretože nechcú žiť v takejto krajine. Ale nie, namiesto toho, aby sme premýšľali nad tým, ako tu takýchto ľudí šikovných udržať, ktorí budú tvoriť tú ekonomiku, tvoriť tie hodnoty, ktoré potrebujeme, tak nie, my radšej ideme viesť sveté vojny LGBTI. Ministerka kultúry si šíri svoju propagandu, svoje hoaxy a jednoducho toto je nepredstaviteľné, kde sme sa to dostali. A preto som rád, že sme tu na námestiach, že protestujeme proti tomu, čo sa tu deje, že hovoríme, že tieto hodnoty nie sú hodnoty celého Slovenska, ale že je nás obrovský počet ľudí, ktorí ideme na námestie, keď je treba a zabojujeme a hovoríme nie tým krokom, ktoré sa dejú, nie únosu našeho štátu. V rámci rozšírenia povedomia o Slovensku, o tom, ako je naša krásna krajina, otvorená pre všetkých, sme mali taký slogan Slovakia good idea. Ja hovorím, že výborné, len bohužiaľ, keď tú ideu nám dáva pán Fico, pán Pellegrini, pán Danko, tak to vyzerá tak, že to nie je, že sú to turisti, ktorí tam majú prísť z celej Európy, ale sú to turisti, ktorí sú ideálne zločinci, ktorí majú organizované skupiny, kriminálnici a hovoríme im Slovensko, výborný nápad, poďte k nám, tu máme kopec skvelých nápadov, ako vašu trestnú činnosť dokážeme zlegalizovať. Vítajte na Slovensku. O demokraciu sa je treba starať. Demokracia nie je samozrejmosť. A preto som rád, že ste opäť takto vyšli protestovať. Opäť hovoríte jasné nie. A poviem z vlastnej skúsenosti. Na politikov platia dve veci. Média a verejný tlak. Ináč to jednoducho nejde. Keď zneužívajú svoje právomoci, tieto dve veci sú posledná vec, ktorá dokáže zvrátiť ich ideológie, ktoré sú absolútne mimo toho, čo by mala byť slušná a zodpovedná politika. Blížia sa voľby a preto nedovolme, aby dve najvyššie ústavné funkcie v tomto štáte ovláda táto mafia. Sú nás desiatky tisíc po celom meste a toto je naša sila. Sme aktívni, vieme povedať svoj názor, keď je to treba,
poďte, prosím vás, voliť, doneste svojich priateľov, známych, rodiny. Teraz sú nás 10 000. Keď donesieme ďalší, každý 10, 20 ľudí, tak to je tá sila, ktorej sa bojí premiér, ktorý sa bojí ktokoľvek z politikov. Všetci sme aktívni ľudia, zoberieme teda najbližšie voľby našich priateľov a rodiny a ukážeme, že táto vláda nereprezentuje nás a naše hodnoty. Za Jana, za Martinu. Ďakujem Marekovi Hatasovi. Ďalej pred vás predstúpi Peter Šuránsky, pár slov z jeho tvorby. Dobrý večer. Ja som napísal taký text, o ktorom chcem, aby sa tváril ako poézia. A s recitáciou to bude ešte horšie, predpokladám, pretože naposledy som recitoval na strednej škole v Puškinovom pamätníku na triednom kole. Tak potom poprosím trošku o zhovievavosť. V texte sa bude opakovať určitá časť, ktorá myslím si, že bude niekoho nabádať k tomu, aby použil hrubé slovo. Tak poprosím vás, držte sa toho. Nevolám sa Luboš a vy nie ste Lubošové auditorium. Ďakujem. Good idea, Slovákia. Už nikdy žiaden svár, spieval ten, čo sám sebe dal amnestiu a nepozval Eris na svadbu. A potom Trója horela a nádej horela ešte chvíľu. Jablko sváru od Parida pre Afroditu a otrávená polovica pre Snehulienku. Sneh pre Roba a špáradlo pre Petra. Feši, nasaj čiaru, strapatý u Dobroša ospevuje Jána, ako to Ján dal na pána a oholil všetkých, aj najvyššieho zemepána z rodu Harkonnenov. A Erik, ty drž, pietná pieseň písaná perom novinára. Good idea, vivat Slovakia, Elektra, Donovali s bruchom, posledný podnájomník v Bonaparte, aké príznačné. Potom chata a porcovanie jelenia, delenie noci, moci, rozdeľuj a panuj, hoc i s vidličkou v čele, so stranou v čele, pokroku zatratenia, milé súdružky a pomílení súdružkovia. A Erik, ty drž, pišta pitoreskný prezident. Ako domôcť sa spravodlivosti, keď toto je jej obraz? Pre objektivitu treba uznať, že za 3 rastliny nasadia ti povraz, 1, 2, 3 a ako nič. Feši s neposednými očami, čo z veci nemusí mať obavu, už nasal čiaru a predal zbrane šejkovi. Luboš nič nedrží a kričí, americká prezidentka a Sorošové mimovládky, 3. sektor, 2. pilier. Po požití Bromhexinu zjavil sa Mariánovi znak šelmy, jaštery, aj zlí ilumináti. Iným zas alumíniové helmy prekryli kadere. A záhadne zjavili sa aj tisíce v alobale. Milión v keši okázalo vystavený na stole. Zlatá itka, zlaté tehličky z rezervy, plus zlatý kľúčik a k nemu bonul ako bonus. Bol varikrál Midas pozvaný na párty smotánky, z akej srší iba výsmech, kypí hnus a exhibicionizmus. Good idea, East Slovakia, kde na betóne sa pasú kone a na Grófkym betón padajú dotácie. Z Kocúrkova priamou cestou do Fekišoviec presvedčiť zo pár ďalších oujec, že tam nič nie je a tu sme pri žatve.
Lehong, Vadala a Sadiky nie sú síce kamoši, ale niekoho kamoši sú. A pre Roberta jedna od toho Vadalu, čo tu nebol, a doma bol kalabríska Nagerta. Ako vypraviť vládnu letku do Mordoru pre únoscov z mesta Hočimina? Lehong chcel a Feši zariadil, ale nikomu neprezradí. Smutnej Fatime, ktorú predvčerom uniesla z Trenčína Mesalina, so svatom, čo tiež v Trenčíne má písané bydlisko, celkom prirodzene niekto vyhodil spis na smetisko. Peter, ty drž tašku a Erik, ty drž. Písal sa rok, čo mal 363 dní a raz toľko pardonov od Maroša a generála. Generálna amnestia, generátor slov, výložky. Za všetkých vás boskáva kapitán spolu s magistrom a plagiátorom, 3 v jednom, 100 v jednom. Svetelný signalista, brat továrišťa bratčika. Ema má mamu. Mama má Emu. Peter má sestru s autom a tašku. A čo má Erik? Erik má držať, pýtaš sa, kto som? Som Samson, Slavien, Horsa, hordy, za bratov slavianských kohorty, tvrdých chlapcov bez vkusu. Samson, sadicejský sadista, prepáč, Monty, ale nedalo mi a uletel som k tvojmu cirkusu. Noční vlci prašivci, čo v noci, v hornej, dolnej a krupej, kde borloch majú zavili, Antimajdan a vence na Slavín. Aká hamba, nu pagadí, Čuk a Gek, nový Džugašvili, skriesenie kina Vasilievovcov a písma Gorkého, pridajte babu Jagu ešte, trolovia Kremlu milí. Good idea, Slovákia. Slávia kapitál, pyramídy horizontov. Vážne, odvážne vybral mýto stankodromov, CTčka, kdejaké tie váhostavy a štadióny, kto s nami nejde, tomu domov zvalcujeme. Tomu agronomické novátorstvo zo Spiša, kde potomkovia známeho poslanca na obraz bandy z Kubrikovho Pomaranča pozvali pri sejbe do tanca pracujúci prostý ľud, čo nemal na ich tanec vlohy a ani kúsok pochopenia. A nastali prieky potom kvôli plotom. Zbytočné je toľko násilia, keď bez námahy za zlomok ceny u Tibora s Eliotom, bez záruky pravdy síce, sú pozemky na veky. Ak vieš, tak čítaj pozorne a rýchlo, kým nezmažú ti zápis v katastri za role, z ktorých vidieť na Tatry. Samozvaní zemepáni a žlč, čo z rodnej hrudy kypí, kolchozníci, čo rolníkov tlčú a kradú ovce, tajné chaty v Stráni i v Tatrách, o tom mlč. Malebné Žakovce, Valal, kde nenávisť nie chrámu, i z iných isto z večera i gránu, ten, čo zaštiťuje sa tam menom Najvyššieho, sa neštíti ničoho. A nad všetkým hrdý vládca horných uhier z rodu Harkonnenov, spitý mocou a drahým etanolom. Vládca, čo kráča nocou, guru temnotou osvietených. Áno, ten, čo za sumraku vrieska zo sumračnej, z vodného vrchu, som samotná dokonalosť arogancie, cynizmu a podlý výsmech slušnosti. Erik, ty drž, písmom svätým nech sú pre vás perly môjho exkrementného ducha do psej matere. Argentínsko-kubánsky kati po stenách, cár imperialistickej gubernie, čo od nového krajčíra z východu čaká pozvánku a klope na dvere. Však, Luboš, ty budeš medzi prvými podpísaný. Peter drží tašku a jemne hryská. A ty drž ticho, Erik. Všetci držte huby a krok, už chýba len kratučký skok do sveta zatratenia. Po kolenách horsa k hore Mordor, do tvrdze, čo Kremlom zovú, tam užitočných idiotov, čo zrno z rúk politbíra tyrana slepo zobú, s výsmešným uvítajú úškrnom. A niekomu na kriván, čo kriváňom nie je, ísť vypotiť borovičku a vyniesť vlajku, ktoré nie je hodný, postačí.
Či pozlatky chodiť, kláňať sa na západ, či pozlatky chodiť si na západ a východu kláňať sa. Good idea, Slovakia. Really? I hope, I won't. Ďakujem. Ďakujem Petrovi Šuranskému. Vždy vám zabudnem povedať, že ak máte niekto záujem, tuto v tých papierových taškách sú rôzne čísla a časopisu Týždeň. A ďalej pred vás predstúpi Eugen Korda, novinár týždenníka Týždeň. Ďakujem. Ja som na tomto námestí bol naposledy, keď učitelia štrajkovali, ale vtedy som tu rečnili oni a ja som to filmoval. No tak len aby ste vedeli, že som tu už bol. A tým časopisom to si môžete zobrať, to tam není len na to, aby ste vedeli, že som tam. Takže keď budete mať chuť, alebo možno im to rozdajte, ale musím povedať, že to sú časopisy, ktoré sú aj staršie, ale je tam aj pár novších čísiel. Takže, a keď nechcete, tak si nezoberiete. No, že čo povedať, však všetko to už bolo povedané. Tu sa básnilo, tu sa rečnilo, tu sme sa zabávali, tu sme počuli, čo si o tejto vláde myslíme a vy ste to tiež vyjadrili tým, buď potleskom, alebo pokrikmi a dokonca aj tými transparentami. Asi v 30 mestách dnes takto stoja ľudia, ako vy tu dnes stojíte. Ja keď som sa minulý týždeň vracal z Ukrajiny, tak som sa zastavil Humenom a tam mi povedali, že pán Korda, nemohli by ste niečo povedať? A však ja neviem, čo povedať, ja som novinár, ja som není rečník. Ale som si povedal, dobre, tak prídem a prišiel som o 3:45 a tam nebolo živej duše. A pýtam sa toho organizátora, že to je prvý protest a nikto? A hovorí, nie, toto je už tretí protest. A hovorím, a koľko bolo na tých prvých dvoch? A hovorí, že na prvom bolo 7 a na druhom 5 ľudí. Ale v ten večer prišlo už viac ľudí, lebo sa prebudzajú a ja som sa bál, že tu vás nebude veľa, ale je vás tu neúrečne viac ako vtedy tých učiteľov. Takže ja ďakujem, že ste prišli, lebo vidieť, že vám to nie je jedno, čo sa v tejto krajine deje. A ako som už povedal, bolo tu povedané všetko, ja to nechcem opakovať. Chcem povedať jednu vec, že by som rád pozdravil jednu ženu, ktorá tu stojí medzi vami. A je to mamička dvoch odvážnych, slušných policajtov. Jeden z nich vyšetril vraždu Jana Kuciaka a jeho snúbenice. A druhý nafilmoval našich súčasných zemepánov, ako sa dohovárajú na tom, ako nás zničia na tej chate polovníckej. Tak pozdravme mamičku týchto dvoch. Robert Fico a tá jeho kamarila stále rozprávajú, že im nejde o pomstu. No, nejde im o pomstu, ale týchto policajtov ničia iných policajtov, vyhadzujú slušných ľudí z polície, tak pán Fico, my to nezabudneme. Verte, že na to nezabudneme, čo tu robíte. Oni sa vás boja v podstate. Dnes, neviem, či ste to videli v televízii, celá vláda nastúpila na úrade vlády a vykladala tam hrozné veci, že aký tu bol teror, ako ich ničili, ako ten právny štát tu bol úplne zničený, ako tu nič nefungovalo. Keď som si pozeral týchto pánov, medzi ktorými boli minimálne 3 ľudia podozriví z vážnych trestných činov, keď som sa na nich pozeral, videl som v ich očiach strach. A verte mi, že ten strach je oprávnený, lebo čo nevidieť zistia, ako to v skutočnosti je. Ten čas príde. Dnes v Banskej Bystrici
pán Korčok vyzval svojho pravdepodobne najvážnejšieho súpera, pána podržtašku Pellegriniho, aby... Ja viem, že by som sa nemal tak vyjadrovať o ňom, ale je taký, no. A vyzvalo, že aby s ním išiel do dialógu, aby sa bavili o tom, čo sa tu deje, o tej novele trestného zákona, tak ja som si istý, že sa to nestane, že Pellegrini pôjde radšej v zime vyorávať zemiaky, ako keby sa mal postaviť budúcemu prezidentovi. No a to bude ten kľúčový okamžik prezidentskej voľby, keď sa ukáže vlastne, aký sme, koľko nás je a či ich porazíme. Ja si myslím, že áno. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem Eugenovi Kordovi. Ďalej pred vás predstúpi Ľuboš Dobias, občiansky aktivista. Dobre. No takisto fotograf a kameraman a potreboval by som asi viacero rúk. Dobrý večer, Lavice. Hovorí sa, že najlepšie na konci. Nakoniec chcem vás ubezpečiť, že teraz platí výnimka, lebo po takýchto skvelých rečníkoch no ťažko mi je. Ale podelím sa s vami o mojom zamyslení o sklamaní a nádeji. Keď som tu stál a organizovali sme Zaslušné Slovensko, mal som ideu právneho štátu, kde veci fungujú, kde nejak aj ľudia sa k sebe správajú. A potom si ma tak odchytila jedna pani a hovorí mi, že strašne vás podporujem, toho Fica treba dať dole, tu treba niekoho, kto spraví poriadok, idem voliť Kotlebu. Spolu sme stáli na tomto námestí a som si hovoril, že no tak ako sme síce spolu, že proti tomu Ficovi, ale kam by sa to malo posunúť, akým spôsobom by sa mala meniť táto krajina, je asi, že naše nazeranie je rôzne. Takisto mal som 15 rokov, keď bola nežná revolúcia a tiež som túžil, mal som to úplne nejak v sebe, možno preto, že som veľa čítal Vinetua, proste, že sloboda, rovnosť, tedy sme fakt, že boli, že level otrokov a potom komunistická strana a tak ďalej. A stál som to s ľuďmi a počasie som si uvedomil, lebo ono to vždycky nejak dopadlo ináč, ako som očakával, aj tie voľby, že možno sme neočakávali to isté. Že niektorí tí ľudia možno skôr očakávali, že sa budeme mať tak dobre, ako videli cez železnú oponu v Rakúsku a potrebovali mať tie mikrovlnky a odšťavovače. A že to je v podstate iba vedľajším produktom fungujúceho štátu, asi nevnímali. Ale my najprv potrebujeme mať fungujúci štát. Počúval som nedávno jeden podcast. V roku 1910 na Slovensku bola približne 40% negramotnosť. Ľudia sa podpisovali 3 krížikmi. V Rakúsku to bolo okolo 10, v Čechách 12. No, myslím, že sme sa za tých pár rokov niekam posunuli. Že tuto stojíme a myslím si, že drvivá väčšina z vás je tu naozaj kvôli tomu právnemu štátu a kvôli tomu, aby sme fungovali v zdravej krajine. Za 4 generácie sme sa posunuli od 40% negramotnosti k ľuďom, ktorí bojujú za skutočné hodnoty. Toto mi dáva nádej. Ďakujem Ľubošovi. Ďalej
pred vás predstúpi Mário Švolík, Progresívne Slovensko. Dobrý večer. Ďakujem všetkým predrečníkom, ktorí boli predo mňou. Bolo to veľmi podnetné. Ďakujem za výbornú báseň, ktorá bola perfektná. Ďakujem, že tu bol s nami aj pán Korda. Dnes bolo povedané veľa perfektných myšlienok. A ja tak pokúsim sa zhrnúť. Prvá myšlienka je tá, že toto Slovensko nepatrí pár ľuďom. Nepatrí to vláde, nepatrí to parlamentu, poslancom, ale patrí to nám. Druhá myšlienka je to, že za demokraciu musíme stále bojovať. Demokracia nie je o tom, že hodíme lístok do urny a máme pokoj. Stále musíme o ňu bojovať každý deň. Musíme dať vedieť, čo je demokracia, že to je vláda nás ľudí. Že si to nikto nemôže uzurpovať moc. A že všetci sme si rovní pred zákonom a nebudú existovať ľudia, ktorí budú mať výnimku, alebo ktorí budú pred zákonom viacej ako ostatní. Ešte dôležitá myšlienka, ktorú chcem pripomenúť po tomto stretnutí, je to, že presne to, ako bolo povedané. Politici sa boja médií a ľudí. Boja sa vás. Boja sa ľudí, ktorí majú svoj vlastný názor. Toto vedeli aj fašisti, toto vedeli aj komunisti, že najhorší sú tí, ktorí sú sebavedomí, ktorí majú svoj názor a sú ochotní bojovať. A ja si myslím, že takí ľudia tu stoja. Po tých všetkých myšlienkach, ktoré boli povedané, by som doplnil tú svoju, že tu, na tomto mieste si budujeme našu národnú identitu. Budujeme si tu, že my Slováci sme sebavedomí, že chceme byť slobodní a nebudeme sa pozerať na to, jak nám tu niekto kradne krajinu. A na záver, presne takých ľudí tu vidím. Vidím tu nás, ľudí, ktorí sme hrdí, sebavedomí a slobodní. Ďakujem. Ďakujem Máriovi Švolíkovi. Mnohí extrémisti, dezoláti, ale aj šialenci sa radi oháňajú štátnymi symbolmi, aby tak legitimizovali svoje výmysly. Symboly, ako je štátna vlajka, štátny znak, ale aj štátna hymna, tak dehonestujú. My tu na proteste používaním týchto štátnych symbolov im dávame správne hodnoty, ako je demokracia, sloboda, spravodlivosť. Mimochodom, v oficiálnej štátnej hymne sa spieva Zastavme ich. A nie náhodou je aj názov týchto protestov totožný. K záveru Slávka Gelenová, učiteľka. Dobrý večer. Poprosím vás, aby ste mi pomohli s tým spevom trošku. Pán Korda povedal, že nepotrvá dlho a pravda sa vyjaví. Ja v to dúfam. A keďže som veriaci človek, tak aj verím. Verím, že sa nám podarí ich zastaviť. Ak nie tu, na našich námestiach, v našich mestách, možno v generálnom štrajku? Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú, nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni
bratia Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Zastavme ich! Ďakujem, Slávke. Verím, že keď to bude potrebné, prídete znova. Ďakujem, protest je skončený.